Ahoj, tu je Mr. Resumen. Dnes vysvetlím komediálny a fantasy film s názvom How to be really bad. Pozor, pred nami sú spoilery, buď opatrný. Na začiatku filmu sa nám predstaví diablova dcéra, Lilith. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia, peklo je v skutočnosti zmodernizované mesto s viacerými zamestnancami, ktorí pracujú pre diabla. Ich práca spočíva v tom, aby zvádzali ľudí k tomu, aby boli zlí. Biznis rastie, no diabol zúrízlo v burke a Bernie kleslo o 0,5%. Jeho dcéra Lilith chce byť terénnou zástupkyňou na šírenie zla, ale keďže nemá 18 rokov, nie je jej to dovolené a preto obťažuje ľudí na internete. Pre svojho otca je takmer príťažou, pretože sa neustále búri, lebo chce ísť na zem. Jednej noci Lilith pristúpi k diablovi s tou istou prosbou. Unavený jej neustálym sťažovaním, jej diabol predloží ponuku. Pošle ju na zem na 1 týždeň, aby zmenila jedného človeka na zlého. Ak úspeje, prideli ju na inú prácu. Ak zlyhá, bude navždy uvrhnutá do cely. Lilith si myslí, že urobiť niečo také vlastnej dcére je kruté, ale jej otec je diabol, takže o ňom nepochybuje. Príjme výzvu aj dohodu. Nasledujúci deň vyrazia na zem a zamieria do svojho cieľa. Lilith povedia o jej cieli. Greta Bernstein. Je to milé a introvertné dievča, ktoré žije so svojimi rodičmi a 2 mladšími sestrami, ktoré sa zdajú byť najmilšími ľuďmi na planéte. Greta rada robí domáce úlohy a občas si pre zábavu spieva. Ale nemá ani jedinú zlú kosť, takže úloha bude pre Lilith mimoriadne ťažká. Pred odchodom ju diabol požiada, aby sa vyhýbala akémukoľvek fyzickému kontaktu s ľuďmi. Dáva jej aj čiernu guľu, ktorá zmení farbu, ak začne byť sentimentálna. Lilith zostane na 1 týždeň v dome rodiny Bernsteinovcov. Po raňajkách si rodina navzájom pomáha upratať stôl, čo v Lilith vyvoláva dávenie z tej láskavosti. Zámerne zhodí taniere a zvalí vinu na Gretu. Myslí si, že tak z nej dostane nejakú reakciu, ale Greta sa ospravedlní a vezme vinu na seba. Je príliš milá na to, aby sa bránila, takže Lilith bude musieť vymyslieť niečo iné, aby z nej urobila zlú. V noci pátra po Gretiných priateľoch a životnom štýle a zistí, že nemá priateľov, pretože ju v škole považujú za biflošku. V snahe zistiť o Grete viac, prehrabáva jej izbu a v skrini nájde niekoľko fotografií jedného chlapca. Spokojná so svojím objavom, Lilith prefíkane plánuje využiť toho chlapca na to, aby Gretu zmenila na zlú. Nasledujúci deň idú do školy školským autobusom. Riaditeľov syn Eddie šikanuje Gretu tým, že jej prilepí žuvačku do vlasov, ale keď sa pokúsi uraziť Lilith, tam mu dá lekciu tým, že mu spáli vlasy. Očakáva, že sa Greta bude cítiť dobre kvôli trestu pre svojho tyrana, ale namiesto toho povie, že sa bála o Lilith. Dobrota toho dievčaťa začína Lilith liesť na nervy, ale skôr než stihne zareagovať, ich vyruší chlapec menom Samuel. Stojí vysoko na streche školy a vyhráža sa, že skočí. Zíde dole, keď riaditeľ predstiera, že zavolá hasičov. Greta povie, že Samuel robí takéto čudné veci často. Dievčatá majú v ten deň skúšku z matematiky. Lilith podvádza so svojím iPadom a snaží sa Gretu zviesť, aby urobila to isté, ale ona nepodvádza, pretože už pozná všetky odpovede. Počas prestávky 2 z populárnych dievčat menom Melody a Daria uštipačne komentujú Gretino oblečenie. Keď sa jej spýtajú, povie, že je zvyknutá na to, že sa jej posmievajú, takže ju to už netrápi. Presne vtedy si Lilith všimne, že prichádza chlapec, do ktorého je Greta zamilovaná a Greta jej povie, že sa volá Karlo a je sukničkár. Rozpráva sa iba s populárnymi dievčatami a nikdy neuznal, že Greta vôbec existuje. Keď vidí, ako veľmi sa jej páči, Lilith dostane nápad. Keď je Greta zanepráznená, zaplatí Karlovi, aby s ňou 3 dní chodil a potom sa s ňou rozišiel. Verí, že rozchod Gretu nahnevá. Po rozhovore s Karlom stretne triedneho šaša, Samuela, ktorý sa od nej vzdialuje s úsmevom. Nasleduje ho do uličky a obaja spolu fajčia. Po návrate do školy Karlo požiada Gretu, aby prišla na zajtrajšiu hudobnú skúšku. Lilith a Samuela zastihnú Eddie a jeho partia, ktorí sú zúriví na Samuela za to, že im ukradol hodinky. Chlapec vyskočí na strechu, aby mu neublížili. Keď sa pokúsia dotknúť Lilith, pobije sa so všetkými, prinúti ich utiec a Samuel je ohromený. Samuel ju vezme na strechu kostola, aby sa pozrela na more. Kým si užíva výhľad, on ju poboská. Prekvapená tým náhlym gestom, odstrčí ho a uteká späť domov. Lilith sa po prvý raz cíti nervózne a nevie, čo cíti.
Greta sa jej spýta, či je zamilovaná, ale ona sa tej predstave vysmeje, pretože vie, že démoni sa nemôžu zamilovať. Keď sa však pozrie na čiernu guľu, tá začne meniť farbu. Dostane telefonát od svojho otca a zistí, že démoni sa naozaj môžu zamilovať. I démoni sú považovaní za neužitočných a odstavujú ich bokom. Rýchlo zloží a rozhodne sa, že odteraz bude opatrnejšia. Keď rodina po večeri odpočíva, len tak mimochodom spomenie Gretino rande s Karlom. Jej rodičia sa nadchnú tým, že ich dcéra už konečne dospela, čo Gretu uvedie do rozpakov. Na druhý deň jej Lilith urobí premenu vzhľadu, aby zapôsobila na Karla, ale Gretina matka Sabel nechce, aby nosila provokatívne šaty. Keď Lilith namieta, že si môže obliecť, čo chce, Sabel ju prinúti obliecť si jedny z pletených šiat, za ktoré Gretu v škole vždy šikanujú. Melody a Daria ich urážajú tým, že sa vysmievajú ich šatám, pretože sa nemôžu prezliecť. Lilith vymyslí iný spôsob, ako ich spraviť cool. Vytvorí fámu, že pletené oblečenie kyborgov je nový trend. Tiež spraví atraktívne fotografie Grety a šiat a zverejní ich na internete. Potom vytvorí falošnú webovú stránku so všetkými supermodelkami, ktoré majú na sebe pletené šaty a ukážu dievčatám, aby sa to stalo módnym. Dievčatá chvália Gretine šaty a prosia ju, aby im jedny kúpila. Greta je nadšená, že konečne zapadla medzi populárne dievčatá. Medzi tým Samuel pozve Lilith von, ale ona mu povie, že je zaneprázdnená. Keď jej však povie, že ju vezme na pláž, nedokáže odmietnúť, pretože jej snom vždy bolo vidieť more zblízka. Preto sa veľmi poteší, keď tam dorazia. Dvojica uteká užívať si spoločný čas. Prvý raz vo svojom živote je Lilith naozaj šťastná a pokojná. Po návrate do školy ide Greta na skúšku Karlovej kapely a stretne Melody a Dariu. Skúšajú pieseň pre nadchádzajúci program, ktorý organizuje škola. Greta si všimne, že hlasový tón dievčat sa bije a tak nervózne navrhne, aby spievali tichšie. Karlo ju požiada, aby sa stala súčasťou kapely, pretože sa veľmi vyzná v hudbe. Dievčatá nie sú nadšené, že budú spievať s ňou, ale aj tak ju privítajú. Vytvoria skvelý tím a spievajú melodicky. Ich skúšku však preruší učiteľ, ktorý povie, že ich vystúpenie bolo zrušené kvôli provokatívnemu hudobnému videu, ktoré Melody a Daria zavesili na internet. Medzi tým Samuel a Lilith ležia na pláži a rozprávajú sa o rôznych veciach. Dostane správu od svojho otca, ale ignoruje ju, keď sa snaží užiť si ten okamih. Obaja sa napokon poboskajú a rozhodnú sa ísť do kina. Neskôr sa cestou zastavia kúpiť si zmrzlinu, keď si Lilith všimne, že dostala niekoľko správ od svojho otca. Odpovie mu, že je v poriadku a že je trochu zaneprázdnená. Potom si všimne viaceré páry okolo seba a uvedomí si, že sa odchýľuje od svojho plánu. Samuel sa vráti s 2 zmrzlinami, ale ona utečie bez akéhokoľvek vysvetlenia. Karlo a Greta sa vracajú zo školy domov, keď sa jej opýta, či môže byť stálou členkou kapely. Greta je k tej predstave skeptická, pretože ju Melody a Daria nechcú. Karlo pochváli jej spev a povie, že by ju v kapele veľmi rád mal. Priblížia sa k sebe, aby sa poboskali, ale preruší ich Gretin otec, ktorý pri nich zastaví svoju dodávku. Zahambená Greta nastúpi do vozidla a odvezie sa späť domov. Páče pri myšlienke na to poníženie, zatiaľ čo Lilith sa ju snaží utešiť. Diablova dcéra si po prvý raz uvedomí, že je Grety ľúto. Keď sa pozrie na čiernu guľu, vidí, že zmenila farbu, čo znamená, že sa stáva sentimentálnou. Greta sa jej spýta, na čo tá guľa slúži, ale ona tvrdí, že je to teplomer. Neskôr, keď sa venuje záhradničeniu, Lilith povie Grete, že si ju jej otec o 2 dní vezme späť, pretože zlyhala v jednej misii. Tiež jej povie, že má byť zlá, ale neprezradí svoju pravú identitu. Greta nechápe, prečo jej otec chce, aby bola zlá, ale uistí ju, že tú úlohu môže splniť za 2 dní. V škole Melody a Daria príjmu Gretu do svojho tímu, keď im poskytne pletené šaty svojej mamy. Karlo sa tiež k Grete správa milšie a zdá sa, že sa do nej naozaj zamiloval. Chystá sa ju poboskať, ale Lilith ho zastaví. Odtiahne ho nabok a zruší dohodu, pretože nechce, aby Greta bola zranená. Karlo však tvrdí, že sa mu Greta začala naozaj páčiť. Povie Grete o dohode, ktorú uzavrel s Lilith a ospravedlní sa. Greta sa cíti zranená, keď sa dozvie, že Lilith mu platila, aby sa s ňou rozišiel. Lilith sa ospravedlní a tvrdí, že musela urobiť niečo zlé, ale Greta odíde bez jediného slova. Samuel potom zavolá Lilith, aby okamžite prišla na pláž. Plánoval odísť zo školy a presťahovať sa do Berlína, ale potom, čo ju spoznal, chce zostať v meste. Keď si Lilith uvedomí, že sa do nej zamiloval, vystraší sa. Povie mu, že spoznať ho bolo to najhoršie, čo sa jej stalo a odíde.
Je jasné, že je do neho zamilovaná, ale nechce, aby ju jej otec považoval za slabú. Potom nastúpi do školského autobusu a povie Grete, čo sa stalo. Keď ju Greta vidí plakať, odpustí jej a snaží sa ju tešiť. Lilith jej tiež povie pravdu o čiernej guli a vyhlási, že skúškou neprešla. Obe sa po prvý raz objímu a Greta sa rozhodne zabrániť tomu, aby si ju Lilithin otec odviedol. Na druhý deň je deň školského programu. Diabol prišiel zistiť, či jeho dcéra splnila misiu. Greta, Carlo, Melody a Daria naplánovali žart na riaditeľa za to, že im nedovolil vystupovať. Riaditeľ začne program tým, že hovorí o svojej nedávnej ceste do Afriky. Kým rozpráva, Carlo ukazuje fotografie, na ktorých močí vonku. Zahambený zíde z pódia a požiada nasledujúcich účinkujúcich, aby pokračovali v predstavení. Eddie a jeho kapela začnú hrať na husliach, ale v polovici vystúpenia musia utiecť, pretože Melody a Daria im zašpinili oblečenie praskajúcimi kamienkami. Keď sa show pokazí, Carlova kapela príde pomôcť Grete spolu s Melody a Dariou. Predvedú zvodnú pieseň, vďaka ktorej dav úplne zošalie. V piesni Greta poďakuje Lilith za všetko, čo urobila. Diabol odvedie Lilith bokom a pochváli jej výkon. Myslí si, že zariadila, aby Greta vyviedla žart riaditeľovi a kapele a jej čierna guľa zmenila farbu na čiernu. Diabol jej dovolí zostať v meste, aby ho zmenila na zlé. Keď odíde, Greta sa stretne s Lilith a prezradí jej, že všetko bol jej plán, aby mohla zostať v meste. Čiernu guľu tiež natrela lakom na nechty, aby jej otec nič nespozoroval. O chvíľu neskôr Lilith ide za Samuelom a zabráni mu nastúpiť do vlaku smerujúceho do Berlína. Vyzná mu svoju lásku a obaja sa napokon poboskajú. A tak sa končí tento skvelánsky film. Prihlás sa na odber, aby si videl viac videí ako toto, zapni upozornenia a nechaj like, aby si pomohol kanálu. Ďakujem za pozretie.